Ahojte, ja som Peťo a táto šarmantná slečna pri mne je Lidka. Pohodlne sa usaďte, lebo nasledujúcu polhodinu vás budeme sprevádzať tajomstvami vysokoškolského života. Vítajte pri sledovaní relácie Kam na vysokú školu. Dnes sme v Prešove pred budovou rektorátu Prešovskej univerzity, teda je hlavným sídlom. Tu sídli nielen je rektor, profesor René Matlovič, ale v tejto budove sa rozhoduje aj o fungovaní a smerovaní jednotlivých fakult. Prešovskú univerzitu tvorí celkovo 8 fakult, a to Grécko-katolícka teologická fakulta, Pravoslavná bohoslovecká fakulta, Fakulta humanitných a prírodných vied, Fakulta zdravotníckych odborov, Pedagogická fakulta, Fakulta športu, Fakulta manažmentu a Filozofická fakulta. A práve na pôdu Filozofickej fakulty sa dnes pôjdeme pozrieť. Budova Filozofickej fakulty. Poviete si, ďalší architektonický skvost zo socializmu. Lenže budova nie je až taká podstatná, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Ide hlavne o atmosféru a ducha fakulty. Skôr ako nazrieme za dvere tejto fakulty, prezradím vám, že ide o druhú najstaršiu filozofickú fakultu na území Slovenska. Študenti tu majú možnosť vzdelávať sa na 13 inštitútoch a viac ako 35 katedrách. Dnes sme si vybrali Inštitút slovakistických, mediálnych a knižničných štúdií. Čo to vlastne ten inštitút je, to nám prezradia ľudia, ktorých tam stretneme. Za nami vidíte obrazy predchádzajúcich dekanov Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. A my sa teraz ideme pozrieť za tým súčasným. Ja by som predstavil Filozofickú fakultu Prešovskej univerzity v Prešove. Naša tradícia alebo história tejto fakulty alebo univerzitného či vysokoškolského vzdelávania v Prešove sa viaže až k 17. storočiu. My sa píšime tým, že v roku 1667 začalo pôsobiť na pôde mesta Prešov evangelické kolegium, na tradície, ktorého nadväzuje aj súčasná Prešovská univerzita, predtým Univerzita Pavla Jozefa Šafárika, dve fakulty, ktoré pôsobili v Prešove, a aj naša Filozofická fakulta. Naša Filozofická fakulta nadväzuje a hlasí sa k tejto tradícii pre všetkým z toho dôvodu, že medzi prvými rektormi evangelického kolegia v 17. storočí boli významní filozofi Jan Bayer, Izák Caban, Eliáš Ladiver, ale neskôr študovali aj ďalšie významné osobnosti na tomto kolegiu, ako bol Pavol Orsák Hviezdoslav, predtým ešte Jonáš Záborský, alebo neskôr Janko Jesenský. Takže myslím si, že je to tradícia, na ktorú môžeme byť hrdí a ku ktorej sa môžeme hlasiť. Na základe toho možno povedať, že sme druhá najstaršia filozofická fakulta na Slovensku po Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. V súčasnosti možno povedať, že Filozofická fakulta je najväčšou fakultou Prešovskej univerzity. Máme približne 2900 študentov, vyše 200 učiteľov. V 90
študijných programoch. 42 študijných programov prvého stupňa, čiže bakalárskeho štúdia, 34 študijných programov magisterského štúdia a v 14 študijných programoch doktorandského štúdia môžu naši študenti absolvovať úplné vysokoškolské vzdelanie. Tou čerešničkou na torte, obrazne povedané, skutočne stále je to doktorandské štúdium, ktoré je završením a už je to krokom k tomu tej vedecko-pedagogickej kvalifikácii, ktorá sa vyžaduje obyčajne pre uchádzačov o prácu, o pôsobenie v pozícii odborných asistentov alebo vôbec vysokoškolských učiteľov. Myslím si, že môžeme s hrdosťou povedať, že máme na našej fakulte špičkové akademické pracoviská, ktoré sú známe nielen na úrovni Slovenska či strednej Európy, ale určite aj v širšom zahraničí, minimálne v rámci Európskej únie. Ak by som mal hovoriť o atraktívnosti študijných programov, ktoré poskytujeme z hľadiska najväčšieho záujmu spomedzi uchádzačov, ale aj študentov, ktorých máme v súčasnosti na našej fakulte, tak určite môžem spomínať prekladateľstvo a tlmočníctvo, pretože poskytujeme možnosti štúdia prekladateľstva a tlmočníctva vo všetkých jazykových variantoch, ktoré sú u nás k dispozícii. Ďalej je to vysoký záujem o štúdium psychológie. Oveľa väčší záujem je o toto štúdium, než sú naše kapacitné možnosti, ktoré by nám poskytovali možnosť prijať všetkých uchádzačov toto štúdium. Ďalej môžem spomenúť politológiu, sociálnu prácu, masmediálne štúdia, kde je skutočne obrovský záujem o tieto študijné programy. Sme radi, že to vzbudzuje záujem uchádzačov, že majú predstavu o svojom uplatnení v súčasnej masmediálnej praxi, v súčasných médiách, v elektronických či printových médiách. Medzi také špecifika jedinečnosti našej fakulty možno uviesť študijné programy zamerané na ukrajinčinu, rusistiku, hudobné a výtvarné umenia. To je takisto jediné vysokoškolské štúdium v regióne východného Slovenska, pretože najbližšie potom až v Banskej Bystrici, prípadne ďalej na západnom Slovensku. Spolupracujeme s mnohými významnými inštitúciami v našom regióne, pre všetkým myslím Stredná Európa, V4, ale nie len v rámci tohto regiónu, ale významná je spolupráca s nemeckými vysokými školami, akademickými pracoviskami, ale aj ďalšími európskymi inštitúciami, pretože cez jeden z programov Európskej únie, ktorý má názov COST, participujeme napríklad na výskume bioetiky, na výskume lingvistiky, detskej reči a tak ďalej. V tomto prípade, pokiaľ ide o výskum detskej reči, ktorý je treba realizovaný cez Inštitút slovakistiky, môžem oceniť veľmi významný podiel na tejto spolupráci v prípade pani profesorky Slančovej, riaditeľky tohto inštitútu. Pokiaľ ide o tú medzinárodnú spoluprácu, vidíme značné rezervy, pretože súčasný trend globalizácie vzdelávania vedecko-výskumného priestoru nás skutočne nutí k tomu, aby sme sa snažili presadiť v tomto priestore, získať medzinárodné granty a tam jedna jediná cesta je cez kvalitu. Z hľadiska počtu profesorov na Prešovskej univerzite skutočne môžem povedať, že sme najlepší. Máme 24 profesorov v jednotlivých odboroch, ktoré poskytujeme. Poskytujeme všetky garantované študijné programy. Nič nie je také v situácii, že by nebolo garantované. To znamená, že by uchádzači a budúci študenti boli ohrození z hľadiska ukončenia svojho vysokoškolského štúdia. Samozrejme, okrem tých špičkových odborníkov máme množstvo mladých, talentovaných absolventov, po väčšine prípadov nášho štúdia, ktorí po skončení 3. stupňa vysokoškolského vzdelávania, čiže doktorandského štúdia, nastupujú k nám ako odborní asistenti. Vytvárame im priestor preto, aby následne v relatívne krátkej dobe, v závislosti od ich výsledkov práce, mohli aj kvalifikačne rásť.
Rovnako študentom či uchádzačom ponúkame možnosť participácie na získavaní medzinárodných skúseností, zahraničných skúseností. Cez projekty Erasmus, projekty Leonardo môžu títo študenti absolvovať študijné pobyty, vo väčšine prípadov jednosemestrálne, na zahraničných partnerských univerzitách. A môžem povedať, že máme partnerov počínajúc Veľkou Britániou a končiac v Turecku. Som spomínal to pokračovanie, možnosť pokračovania v 2. a 3. stupni vysokoškolského vzdelávania. A okrem štúdia, samozrejme, keďže Prešov je nielen centrom samosprávneho kraja, ale aj tretie najväčšie mesto na Slovensku, poskytuje veľké možnosti pre kultúru, šport, oddych. Samozrejme aj pre vysokoškolský život študentov, pretože život nie je len štúdium. Samozrejme, v prvom rade by to malo byť štúdium. Ja hovorím svojim študentom, že oni nie sú posluchači, že sú študenti, že neprichádzajú do školy len popočúvať, čo kto povie, ale v prvom rade by mali študovať. Prešova ako miesta vysokoškolského štúdia Filozofickej fakulty a vrátane odboru masmediálnych štúdií je v každom prípade dobrou voľbou. Na záver môžem zhrnúť, že skutočne možnosti štúdia na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove sú veľké. Sú dané tradíciou, sú dané kvalitou, sú dané dosiahnutými výsledkami doterajšieho nášho pôsobenia. A preto pevne verím, že to rozhodnutie prísť k nám a študovať na Filozofickej fakulte bude tým správnym rozhodnutím vo vašom živote, ktoré oceníte po skončení svojho štúdia. Toto bol rozhovor s dekanom Filozofickej fakulty profesorom Vasilom Gluchmanom. A teraz sa presunieme za ľuďmi, ktorí pôsobia na Inštitúte slovakistických, mediálnych a knižničných štúdií. Ako s prvou sa porozprávame s profesorkou Danielou Slančovou. Dovolte mi privítať medzi nami riaditeľku Inštitútu slovakistických, mediálnych a knižničných štúdií, profesorku Danielu Slančovú. Vitajte. Ďakujem pekne. Pani profesorka, objasnite nám, čo je to vlastne inštitút? Inštitút je istá organizačná jednotka, ktorá sa skladá z menších organizačných jednotiek, konkrétne zo 4 katedier. No a to fungovanie inštitútu je také, že v podstate zastrešuje isté vedné odbory, ktoré sa skúmajú a predovšetkým zastrešuje pedagogické pôsobenie v jednotlivých študijných programoch. Aké úlohy a povinnosti so sebou prináša funkcia riaditeľa inštitútu? Úlohou riaditeľa by bolo alebo by malo byť zariadiť, aby sa ľudia, ktorí patria na daný inštitút, cítili dobre, aby mali vytvorené podmienky na svoju prácu. To znamená, že ten riaditeľ je tam mnohokrát aj preto, aby kryl chrbát na všetky tie požiadavky, ktoré na tvorivých pracovníkov prichádzajú zhora, aj z dola niekedy, a aby odrážal vlastne tie nápory a umožnil ľuďom v pokoji a v relatívnej pohode pracovať. Tak si ja myslím. Aké sú úlohy a plány inštitútu? Chvála Bohu, zatiaľ je záujem o štúdium aj slovakistických disciplín, aj mass médií, aj knižničných a informačných štúdií, ale myslím si, že tá populačná krivka ako klesá, ako vstúpa konkurencia ďalších vysokých škôl, bude sa treba usilovať aj aktívnejšie o to, aby sme pritiahli študentov. Takže toto je jedna naša taká úloha, aby sme mali koho učiť. Hej. Potom ďalšia vec, aby skutočne sme boli schopní poskytovať kvalitnú pedagogickú prácu, teda dobre učiť, nielen učiť, ale aj dobre učiť. No a predpokladom toho je aj kvalitná vedecko-výskumná práca na vysokej škole, lebo tá je nevyhnutná, tak nezabúdať vlastne na to pri tej všetkej kvantite na kvalitu, aby to bola aj dobrá robota. A popri tom všetkom, to ja mám také heslo, vlastne na koniec každej správy píšem, že napriek tým úsiliam o kvantitatívne ukazovatele,
o kvalitatívne ukazovatele, nezabúdať, že sme ľudia, že aj študenti sú ľudia, že aj my sme ľudia a že aj pri tom všetkom by sme sa humánne mali správať aj voči sebe, aj sami voči sebe, aj navzájom. Prečo máte prísť študovať k nám? Slovakistiku, pretože tu nájdete veľmi dobré zázemie vedecké a pedagogické, masmediálne štúdia, pretože naše masmediálne štúdia sú trošku iné než štúdium masmediálnych štúdií všade inde na Slovensku. Knižničné štúdia, pretože rovnako sú ináč profilované ako knižničné štúdia napríklad v Žiline alebo v Bratislave. A v neposlednom rade preto, lebo Prešov je veľmi pekné mesto, kde sa budete iste dobre cítiť. Tu mala byť reklama, ale keďže sme nezohnali sponzorov, využijeme týchto pár sekúnd na to, aby sme predstavili seba. Zmenou. Profesorku Danielu Slánčovú nám v horúcom kresle vystriedal docent Juraj Rusnák, vedúci katedry komunikačných a mediálnych štúdií. Vítajte. Zoznamte nás v krátkosti s historickým vývinom katedry. Katedra komunikačných a mediálnych štúdií vznikala postupne. Začiatky sa datujú zrejme v roku 1997. Oslavujeme tohto roku 15 ročnicu. Vznikla najprv ako oddelenie masmediálnej komunikácie, neskôr ako samostatná katedra. No a tým, že je teraz súčasťou Inštitútu slovakistiky, mediálnych a komunikačných štúdií, tak je jednou zo 4 hlavných katedier tohto inštitútu. Byť vedúcim katedry nie je len o výsadách, ale aj o povinnostiach. Zvládate ich? No, tak to je vážna otázka, ale ťažko povedať jednoznačne. Viete, keď poviem, že zvládam, tak som namyslený. A keď poviem, že nie, tak ma odvolajú. Ale v každom prípade je to večný súboj s istými pravidlami možného. Na katedre, ktorá má takmer 300 študentov a takmer 10 učiteľov, je to vždy balancovaním medzi tým, čo sa dá a tým, čo sa musí. V tomto rozmedzi očakávam, že za tých 15 rokov sa udiali veci, ktoré by som považoval za užitočné. Koľko mladých ľudí vám prešlo cez ruky? No, mladých ľudí, aj starších, lebo boli aj externisti, ktorí dokonca niektorých som učil aj takých, ktorí boli skoro v mojom veku. Ale beriem to tak, že s koľkými ľuďmi som sa stretol na katedre komunikačných mediálnych štúdií, no, možno do takých 4-5 stovák odhadujem. Aké predmety vyučujete? V súčasnosti vyučujem hlavne predmety, ktoré rozoberajú vývoj v elektronickom mediálnom prostredí. Čiže dejiny elektronických médií, vývoj reklamy, programovanie elektronických médií, populárnu kultúru učím, ako sa manifestuje v prostredí elektronických médií. V tom trojuholníku elektronické médiá, kultúra a jazyk vidím svoje možnosti. Možno som jediným docentom na Prešovskej univerzite, ktorý chodieva do práce s Walkmanom.
ale profesijne povedané. Teda zaujíma ma muzika nielen to, že rád počúvam hudbu, ale aj keďže o nej učím, tak pracujem aj v autobuse. Odvážili by ste sa charakterizovať typického študenta katedry komunikačných a mediálnych štúdií? Typický študent. Živý, myslím teda živý ako komunikačne živý. Tvorivý, neopakovateľný. Výsadou tohto stavu je to, že aj pri prijímacom konaní vyhľadávame ľudí, ktorí prechádzajú talentovou skúškou a teda musia okrem vedomostného dispozičného univerza, ktoré majú, dúfam, že áno, prejsť aj tým, že pridajú nejakú individualizovanú hodnotu. Možno v tom vidím taký hlavný úžitok. Študent masmediálnych štúdií je unikát. Ak chcete prežiť zaujímavých 5 rokov na vysokej škole, príďte k nám. Hovorí sa, že vysoká škola je priestor, kde človek už takmer všetko môže a ešte takmer nič nemusí. Prešovská mediálka to podľa mňa naplňa. My už medzi nami vítame odborného asistenta katedry komunikačných a mediálnych štúdií, doktora Michala Bočáka. Na úvod veľmi ľahká otázka. Aké predmety vyučujete? Vyučujem úvod do médií, teda vlastne úvod do teórie dejín médií, dejiny žurnalistiky, svetovej aj slovenskej, sociológiu médií, semiotiku médií a potom sadu predmetov, ktoré sa venujú oblasti genderových a queer štúdií. Zistili sme si, že tvoríte rozvrhy, aktívne sa zapájate do činnosti nielen na katedre a inštitúte, ale i v rámci fakulty a celkovo univerzity. Stotožňujete sa preto s výrokom všetko sa dá, ak človek chce, alebo robím všetko a nič poriadne? Myslím si, že ten prvý výrok sedí viac. Všetko sa dá, ak sa chce, aj keď samozrejme niektoré veci v prostredí nášho školstva sú obmedzené. Koľko hodín denne trávite v práci? V práci denne trávim ten minimálny počet hodín, ktoré mám, teda priamo na pracovisku. Okrem toho samozrejme ešte existuje nejaká domáca príprava a vôbec, ak to zhrniem, tak tých hodín naozaj väčšinou je o 2-3 hodiny viac, ako by som mal. Pokladáte sa za workoholika? Na nešťastie áno, aj keď sa snažím od toho upustiť. Svoj voľný čas sa snažím tráviť mimo práce, aj keď naozaj práca, ktorú robím, ma v istom zmysle baví, takže okrem toho, že ho trávim napríklad so svojimi známymi, tak sa snažím si sem tam aj niečo prečítať. Počuli sme, že vašou vášňou je neustále pozorovanie okolia, z ktorého potom vyvodzujete rôzne diskurzy. Je to pravda? Toto zrejme vychádza z toho, keď často študentom a študentkám odporúčam, aby si sadli niekde na terasu, treba do baru, aby sa postavili niekam na diskotéku a sledovali okolie. Takže toto naozaj z času na čas robím. A aj keď to tak nemusí vyzerať, že to robím, respektíve tie veci, ktoré robím aj úplne bežne, tak pri nich sa snažím vlastne vnímať to, akým spôsobom ľudia komunikujú. Študenti filozofickej fakulty sú zrejme takí istí ako ktorýkoľvek iní študenti. Určite by sme našli medzi študentmi rozdiely. Sú študenti, ktorí chcú túto školu vyštudovať len preto, aby mali titul. To sú študenti, s ktorými si osobne až tak veľmi nerozumiem. Ale potom je tu určite veľká časť študentov, na ktorých vidím, že sa chcú aj niečo dozvedieť a chceli by skrátka niečo z tej školy mať. A toto sú študenti, ktorí ma teda tešia o mnoho viac. Oproti mne už sedí magisterka Simona Šoltésová, doktorantka v odbore Všeobecná jazykoveda. Ako by ste zhodnotili svoje doterajšie štúdium na pôde Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity? Také klasické vysokoškolské štúdium, kedy sme toho mali viac aj menej a v podstate, keď to mám zhodnotiť iba zo svojho hľadiska, tak mne sa to páčilo a kebyže si to mám zopakovať, tak si to zopakujem rada ešte raz. Ste jednou z najmladších pedagogických zamestnankyň Inštitútu slovakistických, mediálnych a knižničných štúdií. Aký je to pocit pracovať po boku skúsenejších a ostrieľanejších kolegov? Ja sa cítim ako taká poblúdená ovečka niekedy. Prvý rok bol asi taký najhorší a teraz už sa do toho celkom dostávam, ale zároveň viem, že sa môžem niekoho opýtať, mám sa na koho spoľahnúť, keď potrebujem poradiť, čiže je to taký dobrý pocit, že je pri mne niekto skúsenejší.
Boli ste aj študentkou. Vedeli by ste nám opísať život bežného študenta na inštitúte? Záleží, či je človek na internáte, alebo dochádza. Ja som si skúsila aj. Bývala som chvíľku na priváte, potom som dochádzala a pre mňa bol celý taký ten život o čakaní. Na čakanie na ďalšiu hodinu, dlhé prestávky. Je to o tom dôjsť na prednášku, niečo si vypočuť alebo dôjsť na seminár a tam sa zapojiť často do nejakej diskusie a podobne. Sú všetky doktorantky Inštitútu slovakistických, mediálnych a knižničných štúdií také atraktívne ako vy, alebo ste len svetlou výnimkou? Ďakujem za kompliment. Tak myslím, že sú. Toto boli tváre a informácie od ľudí pôsobiacich na fakulte. V nasledujúcom dieli relácie vám predstavíme unikátne štúdium elfských jazykov na Oxfordskej univerzite. O rozšírenie tohto odboru sa nemalou mierou zaslúžila popularita Pána prsteňov a lingvistické štúdie Johna Ronalda Tolkiena. Shall not pass. Go back to Slovakia. Dovidenia na budúce. Za Oxford!